Volám sa Ruben Sanchez. 20. marca tohto roku som sa rozhodol vydať na extrémnu cestu a prekročiť národnú rezerváciu Humboldt. Mladý muž, syn zo zámužnej rodiny, sa stratí v prírodnej rezervácii. Keď sa po týždňoch zrazu objaví, tvrdí, že sa zachránil vďaka zázračnej pomoci svätého Františka z Assisi. Keď som sa chcel vzdať, stal sa zázrak. Svetec mi poslal znamenie, aby mi naznačil, kadiaľ mám ísť. Otec je presvedčený, že sa zbláznil a chce ho umiestniť do sanatória. A preto mu musí dokázať, že sa zázrak skutočne stal. Si Božie dieťa, tak ako ním som aj ja, otec. A obaja hľadáme to isté. Bohužiaľ, len inou cestou. Keď som bol stratený v lese, viedol ma svätý František z Assisi. Prišiel môj čas, teraz budem šíriť jeho slova. Ďalšia časť filmového seriálu Dôkaz viery vo vysielaní televízie Lux v premiére v piatok večer.